Ako mám behať v Z2? Už si určite počul o tejto bajnej zóne 2. Ak nie, tak teraz počúvaj. Už som hovoril o tréningu v pomere 80-20 a o tom, aké je dôležité nebehať všetko naplno. A áno, zóna 2 sa beží zhruba pri 80% tréningov, ale nie je divu, že bežci sa nezlepšujú, keď všetky behy behajú takto. Z2 je aerobná aktivita, pri ktorej srdcový puls je 60 až 70% tvojho maximálneho srdcového pulzu. Ale ako zistíš, či v tejto zóne bežíš bez hrudného pasu? Je viacero spôsobov, od najjednoduchšieho po najzložitejšie. Keď nemáš hodinky ani žiadne zariadenie, zistíš to takto. Môžeš pohodlne rozprávať a tvoj dých je pokojný. Vydržíš bežať v tomto tempe o mnoho väčšiu vzdialenosť. Ďalší spôsob, bežať zhruba o minútu až minútu a pol pomalšie, ako je tvoj osobák na desine. Čiže ak mám osobák na 10 km v tempe 4:30, tak klúsať by som mal v tempe 5:40 a 6. Ale nič sa nestane, keď občas pomalíš ešte viac. Ďalší spôsob je hrudný pás. Ako som spomínal, je to 60 až 70% maximálneho srdcového pulzu. Hodinky vedia tieto zóny celkom dobre vypočítať. Ja klúsavam Z2 pri pulzoch do 157. Sú samozrejme fyziologické odchýlky. Niekto musí klúsať maximálne pri pulzoch 140, niekto si môže dovoliť aj 160. A to sa dá presne zistiť napríklad pri laktátových testoch. To je super vtedy, keď sa chceš už viac posúvať, alebo si mal nejaké zdravotné problémy, alebo jednoducho cítiš, že podľa týchto hodiniek ti tieto zóny nesedia. Ja som Natanael a ak sa chceš dozvedieť viac zo sveta behu, lukostrelby, Spartana, prírody, športu a iné, tak ma určite sleduj.